lebo na povel, na hlas archaniela a zvuk Božej poľnice sám Pán zostúpi z neba a tí, čo umreli v Kristovi, vstanú prví. Potom my, čo žijeme a zostaneme, budeme spolu s nimi v oblakoch uchvátení do vzduchu v ústrety Pánovi, a tak budeme navždy s Pánom. 1. Solúnčanom 4, 16, 17. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám povedal, že vám idem pripraviť miesto. Ján 14, 2. Myslíte na to, čo je hore, nie na to, čo je na zemi. Kolosanom 3, 2. Veď naša vlast je v nebi. Odtiaľ očakávame aj Spasiteľa Pána Ježiša Krista. Filipanom 3 hodiny 20 minút. Veď kohože mám na nebi? A keď som pri tebe, nič pozemské ma neteší. Žalm 73:25. Nebesia rozprávajú o sláve Boha. A obloha hlása dielo jeho rúk. Deň dňu o tom podáva správu. A noc noci to dáva na známosť. Žalm 19:2-3. Všetko má svoj čas a svoju chvíľu, každé úsilie pod nebom. Kazateľ 3:1. Nezhromažďujte si poklady na zemi, kde ich maľ a hrdza ničia a kde sa zlodeji dobíjajú a kradnú. V nebi si zhromažďujte poklady, tam ich neničí ani maľ ani hrdza a tam sa zlodeji nedobíjajú a nekradnú. Matúš 6:19-20. Pán ma vyslobodí zo všetkého zla a zachráni ma pre svoje nebeské kráľovstvo. Jemu sláva na veky vekov. Amen. 2. Timotejovi 4 hodiny 18 minút. Nebo a zem sa pominú, ale moje slová sa nepomínú. Matúš 24:35. Lebo nás nečaká zápas s krvou a telom, ale s kniežatstvami a mocnosťami, s vládcami tohto temného sveta, so zloduchmi v nebeských sférach. Efezanom 6 hodín 12 minút. Ježiš im povedal, nechajte deti a nebráňte im prichádzať ku mne, lebo takým patrí nebeské kráľovstvo. Matúš 19 hodín 14 minút. Veď vieme, že keď sa tento stánok, náš pozemský dom rozpadne, máme od Boha príbytok nie rukou zhotovený, ale večný dom v nebi. 2. Korinťanom 5:1. Ach, Pane, Jahve, pozri, Ty si svojou veľkou mocou a svojím vystretým ramenom učinil nebo i zem a tebe nie je nemožná nijaká vec. Jeremiáš 32:17. Keď to povedal, pred ich očami sa vzniesol a oblak im ho vzal spred očí. Skutky 1:9. Bože, vznies sa nad nebesia. A tvoja sláva nech je nad celou zemou. Žalm 108:6. Milovaní, teraz sme Božími deťmi, a ešte sa neukázalo, čím budeme. Vieme však, že keď sa on zjaví, budeme mu podobní, lebo ho budeme vidieť takého, aký je. Každý, kto má túto nádej v neho, usiluje sa byť čistý, ako je on čistý. 1. Jánov 3:2-3. On stavia v nebesiach svoju hornú sieň. Jej klembu zasadil do zeme. On privoláva vody mora a rozlieva ich po povrchu zeme. Jahve je jeho meno. Ámos 9:6. Veď nič sme si na svet nepriniesli a nič si ani nemôžeme odniesť. Uspokojíme sa s tým, že máme čo jesť a čo si obliecť. 1. Timotejovi 6:7-8. Potom ich vyviedol von až k Betánii, zdvihol ruky a požehnal ich. Ako ich žehnal, vzdialil sa od nich a vznášal sa do neba. Lukáš 24:50-51. Naša pomoc v mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Žalm 124:8. Ako sú nebesá vyvýšené nad zem, tak sú moje cesty vysoko od vašich ciest. A moje myšlienky od vašich myšlienok. Izaiáš 55:9. A keď sa kto čo ako dobre skrie, či ho ja nevidím? Hovorí Pán. Nuž či nezaplňujem ja nebesá? Hovorí Pán. Jeremiáš 23 hodín 24 minút. A keď v pekle v mukách pozdvihol oči, zďaleka videl Abraháma a Lazára v jeho lone. I zvolal, otec Abrahám, zľutuj sa nado mnou a pošli Lazára, nech si namočí aspoň koniec prsta vo vode a zvlaží mi jazyk, lebo sa hrozne trápim v tomto plameni. Lukáš 16:23-24. Ako nahý vyšiel zo života svojej matky,
tak musí aj odísť, aký prišiel, neodnesie si nič zo svojej námahy, ani toľko, čo by v hrsti uniesol. Kazateľ 5 hodín 14 minút. Ježiš mu vravel, ak chceš byť dokonalý, choď, predaj, čo máš, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom príď a nasleduj ma. Matúš 19 hodín 21 minút. A kým uprene hľadeli k nebu, ako odchádza, zastali pri nich dvaja mužovia v bielom oddeve a povedali, mužovia galilejskí, čo stojíte a hľadíte do neba. Tento Ježiš, ktorý bol od vás vzatý do neba, príde tak, ako ste ho videli do neba odchádzať. Skutky 1:10-11. Toho, kto zvíťazí, posadím vedľa seba na mojom tróne, ako som aj ja zvíťazil a zasadol som s mojím otcom na jeho tróne. Zjavenie 3 hodiny 21 minút. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Zem však bola pustá a prázdna, tma bola nad priepasťou a duch Boží sa vznášal nad vodami. Genesis 1:1-2. Tebe dám kľúče od nebeského kráľovstva, čo zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi, a čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. Matúš 16 hodín 19 minút. Dnes teda vedz a vezmi si k srdcu, že Pán je jediný Boh hore na nebi a dolu na zemi, iného niet. Deuteronómium 4 hodiny 39 minút. Keď im to Pán Ježiš povedal, vzatý bol do neba a zasadol po pravici Boha. Marek 16 hodín 19 minút. Kto zvíťazí, ten takto bude oblečený do bieleho rúcha a jeho meno nevymažem z knihy života, ale vyznám jeho meno pred svojím otcom a pred jeho anjelmi. Zjavenie 3:5. No neradujte sa z toho, že sa vám podávajú duchovia, ale radujte sa, že sú vaše mená zapísané v nebi. Lukáš 10 hodín 20 minút. Pánovým slovom povstali nebesia. A dychom jeho úst všetky ich voje. Žalm 33:6. Hovorím vám, tak bude aj v nebi väčšia radosť nad jedným hriešnikom, ktorý robí pokánie, ako nad 99 spravodlivými, ktorí pokánie nepotrebujú. Lukáš 15:7. A všetci vyznávajú, že veľké je tajomstvo nábožnosti. On sa zjavil v tele. Bol ospravedlnený v duchu. Ukázal sa anjelom. Zvestovali ho národom. Na svete v neho uverili. Vzatý bol do slávy. 1. Timotejovi 3 hodiny 16 minút. Kam môžem ujsť pred tvojím duchom? A kam utiecť pred tvojou tvárou? Ak vystúpim na nebesia, ty si tam. Ak zostúpim do podsvetia, aj tam si. Žalm 139:7-8. Od tej chvíle začal Ježiš hlásať, robte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Matúš 4 hodiny 17 minút. Keď prišiel deň Turíc, boli všetci vedno na tom istom mieste. Tu sa náhle strhol hukot z neba, ako keď sa ženie prudký vietor, a naplnil celý dom, v ktorom boli. Skutky 2:1-2. Kto by teda zrušil jediné z týchto prikázaní, čo aj najmenšie, a tak by učil ľudí, bude v nebeskom kráľovstve najmenší. Ale kto ich zachová a tak bude aj učiť, ten bude v nebeskom kráľovstve veľký. Matúš 5 hodín 19 minút. Preto ho Boh nad všetko povýšil a dal mu meno, ktoré je nad každé iné meno, aby sa na meno Ježiš zohlo každé koleno v nebi, na zemi i v podsvetí. Filipanom 2:9-10. Vy sa budete modliť takto. Oče náš, ktorý si na nebesiach. Posväť sa tvoje meno. Príď tvoje kráľovstvo. Buď tvoja vôľa. Ako v nebi, tak i na zemi. Matúš 6:9-10. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale iba ten, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je na nebesiach. Matúš 7 hodín 21 minút. Bože, vzniesť sa nad nebesia. A tvoja sláva nech je nad celou zemou. Žalm 57:6. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť z tohto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta. Ján 6 hodín 51 minút. Veď náš Boh je v nebi. A stvoril všetko, čo chcel.
Žalm 115:3. Nech je zvelebený Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás v Kristovi požehnal všetkým nebeským duchovným požehnaním. Efezanom 1:3. Veru, hovorím vám, kým sa nepominie nebo a zem, nepominie sa ani jediné písmeno ani jediná čiarka zo zákona, kým sa všetko nesplní. Matúš 5:18. Robte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Matúš 3:2. No ja vám hovorím, vôbec neprisahajte, ani na nebo, lebo ono je Božím trónom, ani na zem, lebo ona je podnožkou jeho nôh, ani na Jeruzalem, pretože je mestom veľkého kráľa. Matúš 5:34-35.